Dobrý deň, vítam vás pri ďalšom dieli zo série Medzi sedmičkami, kde sa budeme venovať tretiemu kolu Nike Handball Extraligy. Toto kolo odštartoval zápas medzi Novými Zánkami a Považskou Bystricou. Nové Zánky celý prvý polčas odolávali náporu uradujúcemu majstrovi z Považia, no do polčasovej prestávky si Považania dokázali spraviť sympatický náskok 10-14. Avšak Považská Bystrica, podobne ako v prvom zápase v Modre, do druhého polčasu nastúpila s gólovou šnúrou a dokázala si spraviť 7-gólový rozdiel v 38. minúte, ktorý už len následne navyšovali a konečný stav stretnutia bol 19-30. Potom, čo Nové Zánky dali len 9 gólov v druhom polčase, je veľmi málo a s takýmto gólovým stavom sa teda nedá bohužiaľ vyhrať zápas, hlavne nie proti bývalému majstrovi. Ale to sa dalo čakať, že Považská si tento zápas umanažuje a zvládne ho. Myslím si však, že Nové Zánky odohrali slušný zápas, pekný zápas a dali všetko do toho, aby Považskú Bystricu potrápili čo najviac, ako sa len dalo. Prejdeme rovno k druhému zápasu, ten sa odohral v Hlohovci, ktorí hostili Bojnice. Zápas dvoch tímov, ktoré boli zatiaľ bez bodu. O tom, že to bude vyrovnaný zápas, nebolo pochyb a celý prvý polčas sa ťahal o jeden, prípadne o dva góly. Chvíľu viedli domáci Hlohovčania, chvíľu hostia z Bojnic, až napokon polčas vyhrali Hlohovčania 12-10. Veľmi vyrovnaný a pekný prvý polčas. Musím pochváliť tak jeden tím, ako aj druhý tím. Odovzdali všetko na ihrisku a do druhého polčasu vstupovali domáci s dvojgólovým mankom, ktoré mohli znížiť v 32. minúte, no hostujúci Melník nedokázal premeniť 7-metrový hod a následne sa hosťom však podarilo znížiť na 12-11, no potom domáci 5-gólovou šnúrou dokázali odskočiť na 17-11 a zápas sa do konca stretnutia už len dohrával. Konečný stav dokázali ešte hostia skorigovať na výsledných 26-22. Veľkú zásluhu na víťazstve Hlohovca mal určite ich brankár Ľuba, ktorý veľa jasných gólových príležitostí zmáril superom, či už niektoré trháky alebo niektoré preskoky, a hostia bohužiaľ nedokázali premeniť niektoré šance, aby dokázali zvrátiť zápas na svoju stranu. Týmto prejdeme k tretiemu zápasu, ten sa odohral v Prešove, kde vycestovali naštartovaní Martinčania z posledného zápasu. Prvý polčas Martin výborne hral v útoku, keď sa im podarilo dokázať streliť až 16 gólov za prvý polčas. Bohužiaľ v druhom polčase Martin ešte prvých 10 minút celkom odolával, no v 40. minúte svietil stav na tabuli 24-19, no od tohto okamihu sa Martinu podarilo skorovať len 4-krát a konečný výsledok tak vyzeral veľmi dobre v prospech domácich hráčov z Prešova 41-23. Štvrtý zápas sa odohral v našom hlavnom meste, kde policajti z Bratislavy hostili ŠKP. Zápas sa niesol vo veľmi nervóznom tempe s malým počtom gólov. Košice svojou nedôslednou obranou, keď boli až 6-krát vylúčení za previnenie voči pravidlám, si určite sťažili otočenie zápasu na svoju stranu a vôbec im to nepomáhalo v zápase. A aj vďaka tomuto určite Bratislava dokázala tento zápas vyhrať, čo vôbec teda neberiem zásluhy Bratislavy, lebo hrali celkom disciplinovane, celkom dobre, či v útoku, či v obrane. Avšak tá koncovka jedného aj druhého tímu nebola vôbec dobrá. O tom svedčí aj konečný stav, kedy dokopy obidva tímy dali 44 gólov. Musíme vyzdvihnúť aj oboch brankárov, ktorí veľa striel pochytali a nepustili ľahké góly superovi. Prejdeme ďalej do posledného zápasu tretieho kola, ktorý sa hral v Topolčanoch v nedeľu, kam vycestovali Záhoráci zo Stupavia Malaciek. Tento zápas mnohí z vás mohli vidieť aj na televíznych obrazovkách. Ak ste ho pozerali, tak určite viete, že úvod zápasu patril viac domácim a vlastne celý prvý polčas si dokázali udržať drobný náskok a do polčasovej prestávky šli za stavu 19-14. Musím povedať, že
19 gólov za prvý polčas je celkom dosť. 14 gólov už je taký lepší priemer. No, v druhom polčase si dokázali domáci udržať vedenie do 47. minúty, kedy hostia štvorgólovou šnúrou sa dokázali vrátiť späť do zápasu a vyrovnať stav na 26-26. Bohužiaľ, domáci už nedokázali strieľať tak ľahko góly ako v prvom polčase. O tom hovorí aj fakt, že za 17 minút dokázali dať len 7 gólov, zatiaľ čo hostia dali 12. Dva góly po sebe dokonca strelil hostujúci Anur Burnazovič, ktorý za Horakov posilnil túto sezónu. Určite je to jeden kľúčový hráč pre Záhorakov a bude hrať dôležitú úlohu vo všetkých zápasoch. Následne sa hralo už len gól na gól a v 53. minúte sa dokonca dokázali hostia ujať prvýkrát vedenia. No záver však patril znova domácim a podarilo sa im v obrane aj za pomoci brankára potiahnuť trojgólovú šnúru a nakoniec si body oba týmy rozdelili po napínavom zápase konečný stav 31-31. Poslednú bodku v tomto stretnutí dal však zo 7-metrového hodu domáci Daniel Polák, ktorý je zhodou okolností odchovanec hostujúceho týmu, respektíve polky hostujúceho týmu zo Stupavy. Daniel už hrá vlastne druhú sezónu v Topolčanoch a tiež tam patrí k jedným z kľúčových hráčov, ktorý dáva viacej gólov za zápas. Po treťom kole sa nám tabuľka začína kreovať, ale aj zamotávať. Dokonca až 5 tímov má zhodne po 2 body. Potom nasledujú Topolčany s 3 bodmi, ktorí však majú o jeden zápas menej, pretože mali v druhom kole voľno. Na 3. a 4. mieste so 4 bodmi je Považská a Nové Zámky. Zatiaľ prekvapením sezóny pre mňa, ako aj určite pre mnohých z vás, sú Záhoráci, ktorí majú 5 bodov a sú na 2. mieste. Prvý, bez straty bodu, ako sme boli dlhé roky zvyknutí, je Tatran Prešov. Tabuľku nám uzatvárajú dva týmy, ktoré nemajú zatiaľ ani jeden bod, a to je Modra s 2 zápasmi, keďže mali toto kolo voľno, a posledné Bojnice, ktoré sú taktiež zatiaľ bez bodu. Na záver si prejdeme ešte nadchádzajúce kolo a moje tipy. Prvý zápas, ktorý si prejdeme, sa bude odohrávať v Bojniciach, ktoré, ako sme už spomínali, zatiaľ nezískali ani jeden bod, majú veľkú motiváciu na získanie prvého bodového zisku a určite dajú do tohto zápasu všetko. Naopak, proti ním sa postavia policajti z EŠKP Bratislava, ktorí síce tesne prehrali s Topolčanmi a Záhorákmi, no v treťom zápase vyhrali nad Košicami a tento výsledok sa určite pokúsia zopakovať a získať si ďalšie 2 body do tabulky. Môj tip je výhra Bratislavy, možno aj 1-2 gólová po vyrovnanom zápase. Avšak môžem sa myliť a Bojnice môžu zamakať a tento zápas na domácej pôde s výbornými fanúšikmi, ktorí dokážu aj naplniť síce väčšiu halu, ale videli sme to hlavne v play-off na konci minulej sezóny, že tú halu dokázali vypredať, alebo takmer vypredať. Ďalší zápas sa odohrá v Košiciach, ktoré svoj prvý zápas prehrali, no v druhom si urobili chuť doma s Hlohovcom a v treťom zápase v Bratislave vonku znova prehrali. Hostia Topolčian, ktoré majú po 3 kolách, ako sme vraveli, na konte 1 výhru a 1 remizu, budú chcieť určite sa udržať v prvej štvorke, ale to musia tento zápas vládnuť a vyhrať. Zápas bude podľa mňa znovu vyrovnaný, vyhrať môžu oba týmy, môže to skončiť kľudne aj remizou, no myslím si, že domácim bude hrať do kariet viac ich domáce prostredie a aj to, že Topolčany musia cestovať cez pol republiky. Na východe sa vždy hrá pre týmy zo západného Slovenska a preto si myslím, že domáci môžu tento zápas zvládnuť a pripísať si 2 body na svoju stranu. Martin a Nové Zánky. Ďalší zápas. Martin, ktorý prvé kolo mal voľno, no v druhom kole si urobil chuť v domácom stretnutí proti Modre a v poslednom zápase odohral pekných 40 minút v Prešove.
Bude pre Nové Zámky nie ľahký súper a pre domácich takisto ako v Bojniciach môže hrať určite veľkú výhodu aj to, že majú výborných fanúšikov, ktorí vedia urobiť výbornú atmosféru, a Nové Zámky si budú musieť dať pozor na disciplínu, zbytočne sa nemôžu nechávať vylučovať a hlavne budú musieť byť dôsledný v útoku pri zakončení, na čom trpela aj Modra a ten zápas nezvládla. Ak si Nové Zámky udržia dobrú streleckú úspešnosť, tento zápas určite zvládnu a vyhrajú. Posledný zápas, ktorému sa budeme venovať, sa odohrá v Modre, kam vycestuje Prešov, ktorý zatiaľ nestratil ani jeden bod. Prešov si určite musí dávať pozor v tomto zápase, nebude to mať ľahké, a najmä si budú musieť dať pozor na Modru, ktorá sa snaží hrať rýchlu hádzanu. Ak pôjde domácemu brankárovi Ochabovi, podobne ako v prvom domácom zápase proti Považskej Bystrici, myslím si, že Prešov to bude mať veľmi ťažké potom v tomto zápase a dokonca Modra môže prvý polčas kľudne s Prešovom remizovať. Už je len otázka, ako sa toho zhostí Prešov, najmä teda v útoku, čo sa týka zakončenia. Určite by som doprial domácim výborný zápas, keby získali bod aj len za remizu, bolo by to pre nich veľmi dobré, naštartovali by sa. V tomto zápase hlavne nemôžu nič stratiť, môžu len získať, čo pre nich môže hrať veľmi dôležitú úlohu v zápase, že nemusia byť nervózni, nemusia sa ničoho bať. Určite budem držať palce obom tímom a hlavne, aby tá hádzana bola pekná pre diváka. To by bolo všetko z mojej strany, ja vám ďakujem za pozornosť, nezabudnite dať like, koment a samozrejme odber. Dovidenia, do počutia a vidíme sa, počujeme sa na budúce.